Toto sú dvaja najväčší súperi, medzi ktorými je najviac nezhod. Anhydridový potier versus cementový potier. Nekonečná rivalita. Ale je tento súboj naozaj spravodlivý? Cement je klasika, áno, ale realizácia trvá dlho, nie je tepelne vodivý, praska a následne ho treba znivelizovať. Anhydrid, hladký, pevný, funkčný a rozhodne sa nerozpustí pri kontakte s vodou. Tak prečo stále kolujú mýty? Mýtus číslo 1. Anhydrid nie je tak pevný. Omyl. Správne navrhnutý anhydridový potier má vyššiu pevnosť ako cementový polosuchý. Mýtus číslo 2. Anhydrid sa rozpustí pri kontakte s vodou. Nie, anhydrid reaguje výborne s vodou, veď aj predsa je z nej vyrobený. Mýtus číslo 3. Anhydridový potier je drahší. Možno pri cene za meter štvorcový. Ale keď si spočítame rovinatosť, cenu práce a úsporu na topení, anhydrid vyhráva. Vyber si potier, ktorý ti ušetrí čas, peniaze a nervy. Zisti viac na stav.eu.sk alebo ešte dnes si nechaj naceniť svoj potier. Čau!